Diskusie s inšpiratívnymi ľuďmi o témach, ktoré tvoria našu budúcnosť. Volám sa Juraj Girman a vítam vás pri podcaste Vedomosti. Historik Martin Javor sa venuje popri pedagogickej činnosti aj témam, ako je história vysťahovalectva, rôzne osobnosti nielen východného Slovenska, ale je to aj téma slobodomurárstva. A teda vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Vedomosti. Pán docent, vítajte. Som rád, že ste prijali moje pozvanie. Ďakujem. A začnem takou otázkou, ktorú ste asi nikdy ešte nedostali. Ako ste sa dostali práve k histórii? No áno, túto otázku som skutočne nikdy nedostal, máte pravdu. Ja sa tak pýtam študentov našich v prvom ročníku na fakulte v Prešove, prečo ste si vybrali históriu? A ma ide poraziť, keď odpoveď znie, lebo tam nie je matematika. Čo samozrejme nie je pravda. Tá história je plná matematiky. Matematika je matka vied. Mňa moji starí rodičia a prastarí rodičia viedli ku poznaniu histórie svojej rodiny a svojho kraja. A tá história mi bola skutočne veľmi blízka od útleho detstva. Ja som si robil rodokmeň ešte na základnej škole a snažil som sa pochopiť situáciu v meste, v kraji, teda v štáte, v Európe, na svete a k tomu je tá história skutočne azda najlepším nástrojom. Takže potom na gymnáziu ten záujem prerastal a rozhodnutie bolo jasné. Takže vyštudoval som dejepis alebo históriu na Filozofickej fakulte v Prešove a baví ma to. Uh-huh. A ktoré sú témy, ktorým sa venujete? Ja som taký typ človeka, ktorý rýchlo podľahne novej téme, ale dlhé roky som sa venoval téme, ktorá bola absolútne neznáma v slovenskom prostredí a tým bolo osvietenstvo. Mm-hmm. Ten stav, ktorý máme v Strednej Európe teraz je podľa mňa aj dôsledkom toho, že to osvietenstvo nebolo také silné a radikálne, ako bolo v západnej Európe. A skrz to osvietenstvo som sa dostal k zaujímavým témam, ktoré ma neuveriteľne bavili a bavia. A sú to rôzne spoločnosti, ktoré so osvietenstvom súviseli. A to predovšetkým slobodomurári a ďalšie iné skupiny, ktoré sa snažili zreformovať prostredie, v ktorom pôsobili. Mm-hmm. Potom opäť skrz robenia svojho rodokmeňa som sa dostal k veľmi zaujímavej téme, ktorou teraz žijem, a to je vysťahovalectvo. Predovšetkým do Severnej Ameriky. Viete, tretina národa sa nám vysťahovala preč bez akékoľvek reflexie v slovenskej historiografii, spoločnosti, kultúre. Nikto teda nevie o našich vysťahovalcoch takmer nič. A opäť, keď spomeniem tých mojich študentov, keď sa ich pýtam, kto mal niekoho v Amerike, tak doslova každý dáva ruku hore. A keď sa ich opýtam, čo o tých ľuďoch vedia, tak bohužiaľ nevedia vôbec nič. Takže to bol dôvod, prečo sme založili Múzeum vysťahovalectva do Severnej Ameriky, keďže moje dve prastaré mamy sa narodili v Amerike prvej generácii vysťahovalcov. A jedna z nich bola veľká spolkovníčka. Mm-hmm. Založila si cateringovú firmu a varila holúbky pre celé východné pobrežie Spojených štátov amerických. Takže a keďže ona bola veľká spolkovníčka a patrila do každého jedného slovenského spolku, tak jej pozostalosť vlastne tvorí základ nášho múzea. Mm-hmm. Takže to je moja najnovšia téma. Vysťahovalectvo vo všetkých podobách. Kultúrnych, spoločenských, náboženských, športových a tak ďalej. Mm-hmm. Ja tak pre zaujímavosť by som sa opýtal, ako ďaleko máte zmapovaný rodokmeň? Tak môj rodokmeň je moja pýcha, visí mi na stene v obývačke. Okay. Má 3,5 metra na šírku a 1,5 metra na výšku. Ak si pozriete Martin Javor SK, tak ho tam môžete vidieť. A z každej vetvy mám zmapovaných 8 generácií. Ja. Takže som veľmi rád skutočne, že sa nám 7 rokov sme ho robili. Práca na robenie rodokmeňa je tá najkrajšia historická práca, aká môže byť, lebo dozvedáte sa veľa o tom, kto vlastne boli vaši predkovia. A opäť mojim študentom hovorím, už keď nič iné sa nenaučia na tej fakulte, tak aspoň pochopiť to, kto sú, odkiaľ prišli, je veľmi dôležité. Takže ten môj rodokmeň bohužiaľ je taký nudný, žiadna čierna ovca. Mm-hmm. nič také, akurát, že máme tam významné osobnosti v rodokmeni, na ktoré som pyšný. Predovšetkým do nášho rodokmeňa
patrí blahoslavená Anka Kolesárová. Neviem, či diváci budú poznať ten príbeh, ktorú zavraždil opitý sovietský vojak v 44. vo Vysokej nad Uhom. Potom mám v rodokmeni človeka, ktorý sa volal Andrej Budiš. Bol to riaditeľ preparandie v Satmári, o ňom som napísal aj knihu. A potom samozrejme moja prastará mama Mária Demková, ktorá bola zakladateľkou slovenského Sokola v Amerike. Takže na tejto osobnosti som pyšný. A potom ten rodokmeň má okolo 2000 zmien rôznych. No škoda, že sa prostredí dnešného východného Slovenska nedá dostať ďalej ako do 18. storočia. Alebo do toho roku 1700. Viete, v roku 1709-1710 bola posledná epidémia choléry na východnom Slovensku alebo v Uhorsku. No a tipnite si, koľko rodín ostalo žiť v Michalovciach. Ja si myslím, že som to už niekde počul, takže si tipnem 7. 5. Aha. 5, v Sobranciach 2. Viete, takže dostať sa ďalej je veľmi komplikované a okrem toho tie matriky sa začali viesť práve od začiatku 18. storočia. Takže závidím ľuďom, ktorí majú rodokmeň, ktorý siaha ďalej ako je rok 1700. Ja som tak trošku pozeral do tej vašej práce, som sa tak pripravoval na dnešok a ja som si vybral jednu takú tému, to slobodomurárstva. Myslím, že sa vydávame trošku na tenký ľad, lebo hlavne posledné roky je to opradené takým všelijakými, jak by som povedal, teóriami a pravdami, ale málo kto asi v skutočnosti vie, čo je slobodomurárstvo. A teraz taký disclaimer, nechceme teraz robiť nejakú propagovať slobodomurárstvo, mňa to osobne zaujalo, ja som sa rozhodol točiť podcast so zaujímavými ľuďmi, ktorí sa venujú nejakej vede, vzdelávaniu a podobne a dať im možno priestor aj niektoré témy predstaviť. Tak v prípade toho slobodomurárstva, čo vlastne je slobodomurárstvo a kde sú jeho začiatky? Tak, máte pravdu, dostávame sa na tenký ľad, avšak práca historika musí byť skutočne objektívna. A ja od začiatku teda sa snažím pristupovať k tomu slobodomurárstvu objektívne a jednoducho snažím sa nepovažovať za pravdivé nič iné, len to, čo nájdem v archívoch, alebo čo teda sa k tomu dostanem historickým výskumom. Pri takejto téme to musíte takto robiť, lebo inak sa to nedá, sa zblázniť a jednoducho utopia vás v rôznych dezinfoweboch a neviem kde. No a keď za tých 20 rokov, ktoré som venoval dejinám slobodomurárstva, sa na ňo pozriem tak komplexne, tak na začiatku musím povedať, že to slobodomurárstvo skutočne bohužiaľ možno, alebo chvála Bohu, nie je tým, čo si o ňom ľudia myslia. Vôbec neriadi svet, ani teda nie je na čele nejakej organizácie, ktorá niečo ovláda. Sú to slobodomári, sú ľudia z mäsa a kostí, ktorí vlastne snažia sa zreformovať práve spoločnosť, v ktorej žijú. No, definíciu slobodomurárstva sa nepodarilo teda presnú zostaviť takmer od toho vzniku v 18. storočí, ale všeobecne by sme mohli povedať, že slobodomurárstvo je takou organizáciou polotajnou. Nechcem povedať, že tajnou, lebo keby sme videli to množstvo materiálu v archívoch, ktoré k slobodomurárom je, takže asi veľmi tajný nebudú, ale polotajnou možno, zvláštnou organizáciou, ktorá vznikla ako plod celospoločenského hnutia s názvom osvietenstvo a vznikla začiatkom 18. storočia, aj keď protohistória slobodomurárstva a samotní slobodomurári niekedy sa snažia ten vznik slobodomurárstva dávať až niekde k staviteľom Šalamúnovho chrámu v Izraeli. Dokonca Adam a Eva, že to boli prví slobodomurári a tak ďalej, takže tieto veci necháme tak, ale každopádne historický výskum dospel k téze, že slobodomurári pochádzajú z spoločenstiev, v ktorých boli združení stavitelia stredovekých veľkých chrámov, ktorí už v stredoveku mali iné zvláštne pravidlá pre zoskupovanie v týchto cechoch alebo spoločenstvách, ktorí sa potom postupne vyvinuli
tieto organizácie, ktoré už so staviteľstvom chrámov nemali nič spoločné, ale tá ideológia, vôbec tá myšlienka sa pretransformovala do iného chrámu, a to je chrám ľudskosti a chrám seba zdokonalenia, lebo ja slobodomurárstvo chápem ako, alebo teda samotní slobodomurári chápu osobnosť ako neopracovaný kameň, ktorý práve vzdelaním sa má a rôznou osvetou sa má opracovávať k dokonalosti. Hej. Takže bola to skupina ľudí organizovaná v zvláštnych organizáciách zvaných lóže, ktorá mala prísne regulované a má prísne regulované pravidlá, ktoré zásadne ovplyvňujú jej činnosť. No a viete, potom bádanie o takých slobodomurárov, to je vám zaujímavá vec. Slobodomurári 18. storočia, hlavne ich odnože, niektoré používali tajné písmo, ktorého prečítanie... Prečo tajné? Mali sa potrebu chrániť pred ničím? Mali sa potrebu chrániť, pravda, lebo vlastne od začiatku, keď sa slobodomurárstvo dostávalo do, dajme tomu, európskeho katolického prostredia, z toho, nazvime to, protestantského, severoeurópskeho, tak od začiatku vlastne ten vzťah, alebo to slobodomurárstvo definoval problém s katolickou cirkvou. Mm-hmm. Pápeži, hlavy katolíckej cirkvi od začiatku chápali slobodomurárov ako ľudí, ktorí nemajú čo robiť v spoločnosti, ktorí sú veľkým ohrozením cirkvi a vôbec sveta, morálky, všetkého. Súviselo to s tým, že vlastne slobodomurári a ich teológia je veľmi zvláštna, veľmi zaujímavá. V 18. storočí, ak ste chceli vstúpiť do lóže, ste museli byť veriaci. Bolo úplne jedno, aké ste boli viery. Či ste boli Kalvín, katolík, luterán, žid, moslim, to bolo úplne jedno, ale museli ste veriť. Teda katolícka cirkev to nazvala voľnomyšlienkárstvo. Tento systém bol skutočne veľmi nebezpečný z pohľadu katolíckej cirkvi. A to bol hlavný dôvod, prečo ich katolícka cirkev dosť radikálne odmietala a vlastne každý pápež od začiatku, od druhej polovice 18. storočia potom vydával rôzne protislobodomurárske buly, ktorým hrozil členom lóže, ktorí by teda boli zároveň aj členov katolíckej cirkvi okamžitou exkomunikáciou. Hej. Takže ten vzťah, bohužiaľ to slobodomurárstvo teraz vôbec tí historici, ktorí píšu proti slobodomurárstvu, sú väčšinou teda z prostredia katolíckej cirkvi. Mm-hmm. Čiže ten konflikt trvá ako keby trvá dodnes, áno. Trvá dodnes a bohužiaľ, viete, pri tom pohľade na slobodomurárstvo sú dva základné pohľady. Jeden je úplne odmietajúci, ktorý nenechá slamku suchu na tom slobodomurárstve. To je práve pohľad tej katolíckej cirkvi. A druhý pohľad potom je z prostredia tých samotných lóží, ktorý zase je úplný extrém. Že vlastne sú to slobodomurári, ktorí majú zachrániť tento svet. Sú to ľudia, ktorí sú elitou a tak ďalej. Ináč to také namyslenie tých slobodomurárov, to bol problém už od 18. storočia. Na druhej strane samotní slobodomurári viete, mali problém s toleranciou. Tolerancia je produkt osvietenstva. Tolerancia je to, čo ma na slobodomurároch veľmi priťahovalo. No ja musím povedať, že ja nie som členom žiadnej lóže. Aj keď medzi slobodomurármi mám veľké množstvo priateľov po celom svete, po celej Európe, po celom Slovensku, po celých Košiciach. Ale keď som publikoval moju knihu o dejinách košických slobodomurárov, tak ma jeden môj priateľ slobodomurárov upozornil, že už keby som bol dnu, už by som asi tak nemohol napísať, ako som v tej knihe napísal. Viete, čo mi prišlo čudné, keď vlastne tá sloboda a tolerancia je základom tohto spolku. Hej. Takže no, napriek tomu, ešte raz, tolerancia je to, čo ma na tých slobodomurároch veľmi lákalo a tá tolerancia je výsledok práve osvietenstva. Tí, ktorí mali nejaké základy filozofie, vedia, že takou prvou významnou osobnosťou osvietenstva je John Locke, známy to anglický filozof, ktorý napísal listy o tolerancii a práve slobodomurári sa veľmi od týchto listov teda odrážali a skutočne to ma aj priťahovalo k tomu slobodomurárstvu. Na druhej strane, na jednej lóži
v Prahe v roku 1773 bol nápis psom a židom vstup zakázaný. Takže viete, aj tí slobodomári sú ľudia z mesa a kosti. Aby som nezabudol ešte jeden príbeh, mám z Uhorska z 19. storočia, keď vlastne tí slobodomári pochopili, že hlavným problémom alebo jedným z veľkých problémov Uhorska je alkoholizmus. Skutočne ten alkoholizmus je veľký problém aj teraz, bol aj vtedy. Ale po svojich tzv. Bielých lôžach, kde sa mohli zúčastniť aj manželky a priatelia, teda historici píšu a v záznamoch máme, že niekedy nevedeli ani vyplatiť účet, ktorý mali teda za ten alkohol tam. Takže ešte raz, aj slobodomári sú ľudia z mesa a kosti a aj oni robia chyby a robili chyby. Napriek tomu tá tolerancia, môžem povedať, že bola takou základnou ideou, ktorú oni mali. A ja som to tak cítil aj pri čítaní historických spisov o slobodomurároch. Aj to cítim teraz pri kontakte s nimi v súčasnej dobe. A ten konflikt nie je postavený... Takto, ja neviem, môžeme považovať dnes formu ako osvietenstvo, ako bola forma... Musím to teraz opatrne formulovať, ale nebol to vlastne forma liberálneho progresívneho myslenia v tej dobe? Viem, čo chcete povedať. Mohli by sme to tak nazvať, aj keď, viete, Immanuel Kant, na ktorého sme bohužiaľ dosť zabudli už, vlastne v roku 1784 vyhral súťaž, ktorú vyhlásila Akadémia vied v Berlíne, ktorá sa vyhlásila súťaž, mala sa vymyslieť esej na odpoveď na otázku Was ist Aufklärung, čo je osvietenstvo? No a Immanuel Kant to nazval jasne. Odvaha používať svoj vlastný rozum. Takže nebolo to ani protináboženské, ani proti, ja neviem, akým konzervatívnym sílám. Jednoducho skúsme používať svoj vlastný rozum a skúsme dovoliť používať ten vlastný rozum aj všetkým ostatným. Takže možno, že by sme nejaké paralely s tým slobodomurárstvom mohli nájsť. No napriek tomu, že cirkev katolícka bola radikálne proti slobodomurárom, tak v českom prostredí a konec koncov aj v rakúskom prostredí máme niekoľkých významných predstaviteľov cirkvi medzi zoznamami v členov lóži. No takým najznámejším bol manžel Márie Terezie, ktorý bol vlastne takým nestorom zakladania lóži v monarchii habsburskej vtedy. No a v Prahe niekoľko vysokých predstaviteľov katolíckej cirkvi patrili k slobodomurárom. To je paradox, pretože Rakúsko-Uhorská monarchia boli nejaké éry, kedy bola proti slobodomurárom. Áno, to by som upozornil na názov. To vždy sa hnevám, keď niekto v 18. storočí hovorí o Rakúsko-Uhorskej monarchii, lebo Rakúsko-Uhorská monarchia vznikla, teda názov sa ustal v roku 1867 po Rakúsko-Uhorskom vyrovnaní, ale v 18. storočí vieme o Habsburskej monarchii. Áno, ten vzťah bol takisto veľmi komplikovaný. No problém bol ten, že slobodomurárstvo sa dostalo na územie Habsburskej monarchie zvonku. A dostalo sa v takom dosť zložitom období. Viete, Mária Terezia, to je skutočne jedna výnimočná žena, ktorej tiež by sme sa mohli možno, že viac povenovať. Minule ma urazil film Mária, a so študentami sme o tom rozprávali, v koprodukcii s maďarskou a rakúskou televíziou vyšiel seriál, neviem, či ste sledovali, o Márii Terezii. To bolo nešťastie. Takže Mária Terezia, keď nastúpila na trón v roku 1740, musela obhajovať svoju pozíciu na trón, keďže jej otec nemal mužského potomka. Vypukla vojna, ktorá sa volala vojnou o rakúske dedičstvo. No a práve tieto vojská, ktoré prichádzali, tak oni doniesli to slobodomurárstvo. Takže Mária Terezia k nemu mala taký komplikovaný vzťah. Preto potom vlastne v súvislosti s lóžami v roku 1741 a neskôr dohodla, že tieto lóže budú musieť mať materské lóže.
na území monarchie. Tuto možno, že treba povedať, že tá organizácia slobodomurárstva a vôbec ten systém je neuveriteľne komplikovaný. Ja mám o tom niekoľko štúdií, to viete, dešifrovať vôbec ten systém lóží, obediencií a rôznych iných smerov v tom slobodomurárstve je neuveriteľne komplikované. No a viete, potom opäť čítate tie myšlienky o osvete, o charite, o filantropii, ale čítate potom zasadania, alebo teda listiny zo zasadnutia týchto lôž a zistíte, že 80% činnosti tej lóže boli spory medzi bratmi, neplatenie členských poplatkov a to máme aj dnes. To sa dá aplikovať na hocakú organizáciu. Jasné. Nemusí byť ani tajomná. Jasné, presne tak. A potom viete, títo sú regulérni, tamtí nie sú regulérni a títo sú veľmi, ja neviem, konzervatívni. Klasika. No a samozrejme v tom stredoeurópskom prostredí to bolo veľmi bežné. Aj v iných organizáciách, ako hovoríte. Takže vlastne tie ideály boli veľké, ale tá samotná činnosť niekedy, poviem to takto, pokulhávala. A teraz, prečo sa celkovo slobodomurárstvu pripisujú také tajomné, že riadia svet, že je to vlastne paralelná štruktúra voči iným štruktúram a podobne? Kde to vzniklo? V prostredí sveta a Európy koncom 18. a potom v polovici 19. storočia bolo niekoľko politických káuz, nazvem to, ktorých pozadí niekedy náhodne, niekedy cieľene boli slobodomurári. Takou známou je prípad lože P2 v Taliansku, ktorá súvisí s preneverou nejakých vatikánskych peňazí a neviem čoho všetkého. A vlastne tam sa takisto táto lóža, ktorú potom oficiálne vyhlásili za neregulérnu lóžu, lebo viete, aby diváci možno, že pochopili, slobodomurársky systém je skutočne veľmi striktný a veľmi tvrdo ohraničený a každá lóža, ktorá vznikne niekde, nemôže vzniknúť len tak. Musí vzniknúť z poverenia tzv. Materskej lóže. Takto to bolo už v 18. storočí. Musí dostať jej poverenie. Na to, aby vznikla, musí mať 7 majstrov, nemôže, lebo to rozčlenenie toho hnutia a toho členstva je trojstupňové. Niektoré organizácie slovenské boli viacstupňové, mali 33 členov a tak ďalej. Je to skutočne veľmi komplikované, ale to nebudeme divákov zaťažovať. Takže keď mala vzniknúť nejaká lóža, musela mať nejaké povolenie z materskej lóže. No a viete, už politicky ten vzťah tam nejak fungoval, jednak ekonomicky a jednak politicky, jednak ideový. Takže preto vznikali, a potom samozrejme vznikali rôzne slobodomurárske mýty a legendy. Takou známou legendou je krásna opera Wolfganga Amadea Mozarta Čarovná flauta, ktorá ináč ide aj v Košickom divadle. Áno, boli sme roku mala premiéru, myslím. Áno, boli sme s manželkou veľmi, veľmi pekné spracovanie, skutočne sa nám to páčilo. A aj dokonca by som povedal, že z hľadiska slobodomurárstva tie symboly, ktoré tam boli a to pochopenie je skutočne zvládnuté veľmi dobre. Takže, no a vlastne taká prvá z legend bola tá, že vlastne chudák Mozart svojim životom doplatil na to, že vlastne tie tajomstvá niektoré slobodomurárstva vyzradil práve v tejto čarovnej flaute. No, viete. A potom bolo niekoľko káuz, alebo rôznych vymyslených káuz, ktoré súviseli s tým, že viete, v takom Uhorsku, v Košiciach a Prešove 90% členov hnutia boli Židia. Súviselo to s emancipáciou židovského obyvateľstva a skutočne v Košiciach 90% členstva v lóžach v období dualizmu, teda od roku 1867 do roku 1918 boli Židia. No a to európske prostredie bolo antisemické vlastne od stredoveku a viete, potom s tým súviseli tie rôzne legendy o tom, ako na tých slobodomurárskych lóžach
ja neviem, tí slobodomurári, viete, môžeme vymenovať tie rôzne fakty, rôzne teórie, ktoré mali odporcovia slobodomurárstva, áno, že súvisí to ešte s tým, nech nájdem nejakú niť, že koncom 18. storočia sa k slobodomurárstvu hlásili aj, nazvime to, radikálne osvietenské spoločnosti. Poznáme ilumináti, rozenkruciáni a ďalší, ktorí praktizovali skutočne rôzne, niekedy na hrane, prírodovedné, chemické, alchymistické pokusy. Nedaleko, málo kto vie, že v Giraltovciach bolo takéto laboratórium rozenkruciánske, ktoré bolo dosť aktívne. No a takou hlavnou snahou týchto odnoží slobodomurárstva boli dve veci. Poprvé, zmeniť kameň na zlato a po druhé vymyslieť elixír večného života a mládí. No a viete, a už to išlo, už tomu ste potrebovali ten panenský moč, ktorý bol problém zohnať aj vtedy, ako sa so študentami smejeme. A rôzne iné vraždy malých detí a neviem čo všetko. A potom, viete, je to jednoducho okolo toho slobodomurárstva sa vytvoril veľmi negatívny obraz. Súviselo to aj s tým, že vlastne vždy do tých lóží patrila tá, nazvieme to, úspešnejšia časť spoločnosti. Viete? A tým sa vždy závidí a tá závisť má rôzne podoby, medzi nimi aj tieto. No a čo je najväčšie nešťastie, že prišlo obdobie, bohužiaľ, a to je obdobie druhej svetovej vojny, kedy slobodomurári za to, že boli členmi lóže, zomierali v koncentračných táboroch. A to je taký ten vrchol. To je taký ten vrchol skutočne toho antislobodomurárskeho vývinu. Ja musím povedať, že aj mne boli dvakrát prepichnuté gumy na mojom aute, keď teda tie knihy povychádzali moje, kde nič, viete, nepravdivé podľa mňa nepíšem, ale skutočne to prostredie je protislobodomurárske a bohužiaľ v poslednom období čím ďalej, tým viac. To je zaujímavé, pretože vy nepropagujete slobodomurárstvo, skôr sa ho snažíte pochopiť. A čo slobodomurárstvo vlastne Slovenská republika, alebo na Slovensku, aká bola história slobodomurárov na Slovensku? Predpokladám, že to súviselo nejako aj s Československom, s Uhorskom, s Rakúskom, po vyrovnaní s Rakúsko-Uhorskom, Habsburská monarchia. Pravda. Slobodomurárstvo sa na územie dnešného Slovenska dostalo v roku 1769. Takže 250 rokov. 1769. Bolo to z poľského prostredia. Prvá lóža vznikla v Prešove. V roku 1769 založila ju Varšavská lóža. Bohužiaľ, tých materiálov o dejinách lóže, o dejinách slobodomurárstva v 18. storočí je veľmi málo, ale napriek tomu, čo bolo, to sme vyskúmali, objavili, zverejnili. No a tá Prešovská lóža, ktorá mala taký zaujímavý názov k cnostnému cestovateľovi, až tie názvy tých lóží, to je tiež ich dešifrovanie je veľmi zaujímavé. No a táto lóža bola potom materskou lóžou pre všetky ostatné lóže, ktoré vznikali v Uhorsku. Takže bola to skutočne významná lóža. Viete, ten Prešov spolu s Košicami, s Banskou Štiavnicou a s Bratislavou boli vzdelanostné centra v Uhorsku. Dnes sa často hovorí, ja s tým mám problém o Uhorsku ako o zaostalej krajine. Ja s tým mám skutočne problém. Nebolo to zďaleka tak. Trošku odbočím od témy. Teraz akurát píšem dejiny slovenskej jednoty v Amerike a tam sa americké úrady koncom 19. storočia vyjadrujú k fungovaniu uhorskej pošty a hovoria, že za nikde na svete nefunguje pošta tak dobre ako v Uhorsku. Skutočne čím ďalej teda vidím, že to Uhorsko nebolo až tak zaostalé, ako sa nám to snažia možno, že
povedať. Skutočne to bola zaujímavá krajina, kde bolo niekoľko univerzít. Je pravda, že neboli slovenské, ale bolo tu niekoľko univerzít, ktoré sa potom po vzniku Československa presunuli preč. No ale to je iná téma. Lóža vznikla v Prešove a tam, kde bola či už stredná alebo vyššia vzdelanosť, málo kto na Slovensku vie, že v roku 1782 vznikla prvá banská škola na svete. Banské Štiavnice. Ešte raz. Prvá banská škola na svete. Viete, musíme si nájsť nejakého nepriateľa, tak sme to našli v Ostravskej univerzite. Oni tvrdia, že oni sú prvá, lenže nie, my sme prvá. No a vlastne tam sa robili aj tie rôzne prírodovedné pozorovania, takže tam vznikla lóža, ktorá mala skutočne taký prírodovedný ráz. V Košiciach takisto právnická akadémia, ktorá tu bola, a ďalšie veci spôsobili to, že to členstvo bolo skutočne veľmi vzdelané. No a potom samozrejme Bratislava. V 18. storočí sa ešte stretávame s náznakmi lóže v Spišskej Sobote a potom už v ostatných mestách nemáme údaje o tom, aby boli lóže. Tie lóže v 18. storočí boli založené na troch takých základných princípoch. Prvým bola tá osveta. V Košiciach vychádzal slobodnomoravský časopis, volal sa Orfeus. Založil ho veľmi známy Košičan František Kazinci. Takže spolu s Ľudovitom Törökom, to sú veci, ktoré málo kto bohužiaľ vie. A ten časopis bol jedným. Viete, boli len dva časopisy na území monarchie. Jeden bol žurnál Freimauer vo Viedni a druhý bol Orfeus v Košiciach. Tam v tom časopise, viete, potom vidíte tú osvetovú činnosť tých slobodnomorárov. Skutočne. Tam sa opisovalo napríklad, aký zlý vzduch je v okolí Košic. Hej, a opis čudného človeka v košických lesoch a tak ďalej a tak ďalej. Takže tá činnosť bola osvetová, potom to bola činnosť charitatívna, veľmi významná, ktorá bola a je takou skutočne činnosťou, kvôli ktorej si slobodnomorárstvo veľmi vážim. Keď som napísal knihu o prešovských slobodnomorároch, značnú časť som venoval ich správe a ich činnosti počas prvej svetovej vojny. Chlieb zdarma pre obyvateľov mesta, oblečenie pre obyvateľov mesta, lekárska starostlivosť zadarmo, pre vojakov strava, balíky, posielanie a tak ďalej. Skutočne veľmi bohumilá a veľmi bohatá charitatívna činnosť. Hej, takže to je taká tá druhá časť činnosti, osvetová, charitatívna, a tá tretia je taká alchymistická, čo je spojené s príchodom jedného človeka do monarchie, alebo teda s aktivitou jedného človeka, ktorý prišiel do monarchie a navštívil aj Banskú Štiavnicu, ktorý sa volal Ignác Born. Ignác Born je vynálezca amalgamačnej metódy a on tie pokusy robil už na inej vedeckejšej báze a robil ich aj v slobodnomorských lóžach. Takže tieto tri oblasti činnosti na Slovensku evidujeme. No len, viete, prišla francúzska revolúcia, ktorá bola radikálnym predelom v dejinách Európy, aj v dejinách Slovenska. V uhorskom prostredí vlastne vzniklo hnutie, ktoré sa volalo Hnutie uhorských Jakobínov, kde boli hlavnými predstavitelia práve príslušníci niektorých slobodnomorárskych lóží z rakúskej Haliče. A po odhalení tohto sprisahania, nazvem to tak, boli všetky slobodnomorárske lóže a vôbec slobodnomorárstvo v monarchii zakázané. Bolo to v roku 1794. No a opäť, čo ma na tom slobodnomorárstvu priťahovalo, alebo čo ma zaujímalo, bolo to, že aj podľa stanov, podľa tzv. Andersonovej konštitúcie, čo je taká ústava slobodnomorárska, sa nikdy nemáte ako člen lóže protiviť svetským rozhodnutiam. Takže keď ich panovník
zakázal František I, tak oni sa rozpustili a nefungovali oficiálne, ale ani neoficiálne. Boli nejaké náznaky vzniku tých lóží, ale tie nemali s oficiálnym slobodomárstvom nič spoločné. Takže to prvé obdobie je 18. storočie, rok 1769 až 1794. Lóže len v 4 mestách, činnosť sme si povedali, a potom bola dlhú dobu pauza až do spomínaného rakúsko-uhorského vyrovnania, kedy nastáva obdobie v dejinách monarchie, ktoré nazývame dualizmus. Áno, keďže vieme, že vzniklo Predlitavsko, Zalitavsko. A teda ten vývin sa uberal rôznymi smermi. A kým v západnej časti monarchie bolo hnutie zakázané naďalej, tak v Uhorsku bolo povolené a dokonca zažilo takú zlatú éru svojej činnosti. To je pekný príklad Bratislavy, keď Rakúšania veľmi chceli pôsobiť v slobodomárskych lóžach, ale vo Viedni nemohli, tak si zakladali svoje lóže v Bratislave. Asi 6 ich máme, ktoré síce boli, viete, neboli bratislavské, ale zakladali ich títo, ktorí tam chodili na zasadnutia týchto lóží. No a v období dualizmu máme lóžu v každom jednom väčšom meste na území dnešného Slovenska. V Košiciach sme mali 3. V Prešove 1, vo Vrútkach, v Zlatých Moravciach. Jednoducho v každom väčšom meste sme mali lóžu, čo súviselo jednak snahou o vytvorenie uhorského národa a jednak opäť s tým židovstvom. Emancipovaní Židia pre nich bolo miesto v lóži vhodným spoločenským uplatnením, tak to poviem. Takže skutočne to slobodomárstvo v tomto období je plné židov ako členov slobodomurárskych lóží a tie výsledky obdobia dualizmu sú neuveriteľné. Skutočne neuveriteľné. Jednoducho opäť tieto 3 oblasti mimo alchymie, už tá alchymia v 19. storočí nezohrala takú veľkú úlohu. Skôr sa tam dostáva nová úloha lóží a tým je biznis. Ale tie výsledky v charitatívnej a v osvetovej činnosti sú skutočne neuveriteľné a hlavne potom malo slobodomurárstvo napojenie aj na vládnuce vrstvy Budapešti. Takým známym slobodomurárom bol ministerský predseda Oskar Jási a ďalší významní členovia. Takže skutočne to slobodomurárstvo v období dualizmu zohrávalo obrovskú úlohu a bolo veľmi, veľmi, veľmi masívne a bolo veľmi tolerované štátom. Hej. No ale teda dostávame sa do roku 18. Neostal kameň na kameni, však skutočne neostal kameň na kameni. Tá zmena v 18. roku to bola absolútna zmena paradigmy. My si to teraz nevieme celkom uvedomiť, ale bola to skutočne obrovská zmena. Viete, a často opäť to premostím s tým slobodom, s tým vysťahovalectvom. Často rozmýšľam o tom, že prečo sa to Slovensko nachádza v takej kondícii, ako je. A my si musíme uvedomiť, že za posledných 150 rokov nám z každej generácie odišli tí najlepší ľudia. Hej, zoberme si ten prelom. Nakoniec by sa to dalo otočiť pozitívne, že je obdivuhodné, čo sme všetko dosiahli. Napriek tomu, nie? Zoberme si ten prelom 19. 20. storočia, no tam obrovská vlna vysťahovalectva. Potom rok 18. Áno, viete, tí ľudia odišli. Odišla inteligencia uhorská, maďarská. Odišli spolu s univerzitami, odišli preč. Aj ďalší ľudia významní odišli preč. Potom to nešťastie o 20 rokov neskôr. Roky 38-45. Najlepší ľudia preč. Rok 45. Opäť fašistická emigrácia. Opäť tí najlepší z tej generácie odišli. Rok 48. Rok 68. A konec koncov dnes. Od 93. sa počíta, že skoro 400 000 dnes
pán Girman, 40% mladých ľudí nechcú žiť v tejto republike. Hej. Takže viete, to je bytostná súčasť našich dejín, je to vysťahovalectvo. A hovorím o tom preto, lebo v tom 18. roku sa to stalo tiež. Hej, no a slobodnovojenské lóže sa ocitli v novom prostredí. Hej, tí ľudia, ktorí ostali v týchto lóžach, nazvime ich maďarských alebo nemeckých, lebo ten jazyk tam bol maďarský a nemecký, ale československá idea a československá vláda podporovala aj vznik československých lóží. Súvisí to so vznikom Národnej lóže Československej v 20. roku. A na území Slovenska potom vznikli 3 veľké, veľmi úspešné lóže, ktoré patrili do tejto obediencie. Teda do Národnej veľkej lóže Československej. A tam patrila lóža Pavol Jozef Šafárik v Košiciach, Jan Kolák v Bratislave a Fatra v Banskej Bystrici. Okrem toho ešte bola lóža v Plešivci, ale už o iných lóžach oficiálne nevieme. A tieto lóže boli československé, ale keď hovorím o československých, tak myslím tým väčšinou české. Hej. Tí českí ľudia, ktorí prišli na území Slovenska, vzdelanci, obchodníci, biznismeni, tak títo pôsobili v týchto... V tom čase, keď bol človek slobodomorár, hlásil sa k tomu, alebo skôr to tajil? Nie, tajil to. Hej. Tajil to. A ja rozmýšľam o nejakom človekovi, ktorý existuje legendy, že kto každý bol slobodomorár. Viete čo, tak to áno. Je. Vieme vôbec povedať, kto bol v tom čase slobodomorár? Áno, vieme. Už týmto ľuďom asi neublížime, nie? Myslím, že nie. Viete, tie legendy, že kto bol slobodomorár, to sú opäť také 2 skupiny. Jedni, čo by strašne tam chceli mať tých ľudí, a potom tí druhí, ktorí by tam ich nechceli mať. Viete? To je také veľmi zaujímavé. A takým klasickým príkladom je náš národný hrdina Milan Rastislav Štefánik, o ktorom sa vedú diskusie dlhé roky. Ja som mal niekoľko prednášok aj pre slobodomorárov o tom. Lebo viete, ten Štefánikov príbeh je skutočne veľmi zaujímavý. On dlhé roky pôsobil v Paríži ako vysoký vojenský dôstojník, ako vedec, pohyboval sa v tých salónoch, každopádne mal veľmi dobré meno v týchto salónoch, chodil po svete a hlavne v 18. roku, alebo začiatkom roku 1919, koncom roku 1918, máme zachovaný list veľmajstra Národnej talianskej lóže, ktorý prosí Štefánika, aby po vzniku Československa obnovil slobodomorárstvo v Československu. Viete, neviem, že či by nečlen, alebo teda, či by takýto veľmajster písal takýto list niekomu, kto predtým nebol členom, alebo vôbec, kto by nebol členom slobodomorárstva. Takže, no je pravda, že ten Štefánik náš, to je osobnosť, ktorá mala určite veľmi ťažkú povahu, ale pravdepodobne, ja osobne si myslím, že bol členom Slovenskej lóže v Paríži a vlastne aj cez tieto slobodomorárske lóže sa mu potom podarilo to, že to Československo sa stalo skutočne realitou, lebo trúfam si povedať, že bez neho by to asi nevyšlo. Jednak jeho Československé légie, ktoré organizoval, jednak jeho vzťahy s politikmi vtedajšími a jednak jeho vzťahy so ženami. A ešte treba si uvedomiť, že Francúzsko vtedy hralo úplne inú Samozrejme, dnes Francúzsko je... Viete, ja učím dejiny medzinárodných vzťahov a vidím, že tí Francúzi trpia. Vidíme, že tí Francúzi, viete, v 17. storočí za období vlády kardinála Richelieu bolo Francúzsko veľmocou, kde slnko nezapadá. Potom prišlo obdobie 18. storočia, prvý vojenský celosvetový konflikt, ktorým bola 7-ročná vojna, 1753 až 1756 a 63, ktorým prišli Francúzi o svoje kolónie v Indii, v Severnej Amerike, na ďalekom východe. No a skončilo to. Ešte taký ten výron francúzskej mocnosti bol v 18. roku. Ale už aj počas druhej svetovej vojny to neboli Francúzi, ktorí vyhrali. Vieme, že ich Hitler veľmi na tej Mažinotovej línii mu trvalo len pár mesiacov na to, aby ich porazil však. A dnes vidíme, že tí Francúzi skutočne už nie sú tým... Tak de Gaulle udržal nejaký vplyv viac menej cez Afriku, ale to je na iný podcast. To je jasné. Tak, presne. Takže
Takže s tým Štefánikom veľmi, veľmi veľa sa mu venujeme. Sú ešte nejakí iní? Sú, áno. Tak viete, základná otázka vždy bola z počiatku, či bol Václav Havel slobodomurár. A to je taká zaujímavá príhoda, lebo on chudák išiel na tú svoju inauguráciu v tých krátkych nohaviciach. Viete, a vlastne ten prijímací rituál slobodomurársky súvisí s tým, že máte jednu nohavicu, podľa rôznych obedencií, ale tam jedna nohavica je vytiahnutá, takže viete, tí neprajníci hovorili teda, že je členom lóže, aj keď nemáme ho potvrdeného, viete, ale to je ešte veľmi skoro, ale jeho praotec alebo starý otec, ten, ktorý vlastnil Barandov, tak ten bol členom lóže. A potom samozrejme jednou z najvýznamnejších osobností Slovenska, Slováka, už keď to chceme takto národne nazvať, ktorý bol členom lóže, bol guvernér Národnej banky Slovenska počas Národného slovenského povstania. Slovenského národného povstania, ktorým bol Imrich Karvaš. Áno. Imrich Karvaš bol veľmi aktívny člen Bratislavskej slobodomurárskej lóže a to, čo urobil pre tento štát a pre povstanie, je podľa mňa niečo, čo neviem, ktorý iný Slovák urobil. Tým, že vlastne on zabezpečil, neviem, či diváci poznajú ten jeho príbeh, on zabezpečil financovanie povstania, prenos pokladu a vôbec zlatej rezervy Slováku z Bratislavy do Bystrice a ďalšie veci. Potom na to doplatil životom, ale skutočne Imrich Karvaš je z môjho pohľadu top slobodomurár. No a viete, tých osobností vedeckých a ďalších je veľmi veľa, ale tieto asi najvýznamnejšie by sme použili. No, viete, slobodomurárstvo zažíva obrovskú krízu vo svete, tak ako všetky tieto fraternalistické organizácie. V Amerike, Spojených štátoch amerických, kde často chodím kvôli vysťahovalectvu, slobodomurárstvo sa dočkáva najväčšieho úbytku vo svojich dejinách. Britské slobodomurárstvo, tam, kde slobodomurárstvo vzniklo, lebo nepovedali sme, že slobodomurárstvo vzniklo v Anglicku v roku 1717, keď sa spojili 4 londýnske lóže a založili prvú veľkú lóžu, tak tam je to takisto nie celkom s dobrým výhľadom. No a Stredná Európa je, myslím si, že teraz je to trošku lepšie, ale za posledných 20 rokov, čo to sledujem, bola Stredná Európa z hľadiska slobodomurárstva v kríze takisto. Slobodomurári sa tu rozhádali na rôznych obedienciách a na rôznych iných veciach, ktoré z môjho pohľadu z pozície ideí slobodomurárstva nie sú také dôležité. Ale to je malosť aj toho prostredia Strednej Európy. Je to ťažké. No a pán docent, aké máte plány do budúcna? Na čom teraz pracujete? Ja skutočne som prepadol tej téme vysťahovalectva tým, že sa nám podarilo založiť pred rokom v máji Múzeum vysťahovalectva, súkromné Múzeum vysťahovalectva, ktoré na naše veľké prekvapenie má obrovský ohlas na Slovensku. Získali sme niekoľko ocenení za to múzeum a za rok nás navštívilo 12 000 ľudí, čo je takisto veľmi zaujímavé číslo a pracujeme na niektorých veciach, aby sme to múzeum teda rozšírili a urobili z neho trošku profesionálnejšiu inštitúciu. Na najnovšie pracujeme na záchrane jedného neuveriteľného artefaktu, ktorým je historický traktor. Je to traktor Ford Son, ktorý v roku 1924 bol vyrobený v Detroite firmou Ford a synovia Ford Son. V 24. roku si ho doniesol do Československa jeden emigrant. Neviem si to predstaviť, akým spôsobom traktor doniesol, ale doniesol. Oral s ním teda na území východoslovenských žúb, hlavne na Zemplíne. No a keď teda sa ujali moci komunisti a nastala kolektivizácia a keď mu oznámili, že ten traktor berú do družstva, tak aby ho do toho družstva nedal, tak ho zakopal. Nebol to môj dedo náhodou, alebo pradedo teda. Môže byť z obci Trnavy pri Laborci, ak poznáte. Tak to asi nie. To bolo, ale tieto príbehy skutočne sú veľmi, veľmi, veľmi tragické a bežné, ako sa ľudia priviazovali k mláťačkám a vlastne nie celkom prežili a väčšina ľudí teda mala skutočne traumu z toho, že to, čo celý život
budovali, im zrazu niekto zobral. Hej. Takže aj tento človek, keď ten traktor zakopal, tak bohužiaľ zomrel. A vlastne až jeho vnuk 40 rokov po jeho smrti ten traktor objavil a teraz je v našom múzeu a robíme jeho rekonštrukciu, lebo skutočne je to traktor dejín 20. storočia. A okrem toho sa nám podarilo objaviť v Spojených štátoch amerických vitráže zo slovenských kostolov, ktoré sa postupne v Amerike búrajú. A tieto vitráže by sme chceli doniesť na Slovensku a ukázať ľuďom, čo teda tí naši ľudia tam v tej Amerike dokázali. Na tých vitrážach sú totiž na spodnej časťou tých vitráží sú údaje o tom, kto tieto vitráže daroval. Hej, takže chceli by sme, sú tam rodina Frivaldsky, rodina Sisák, Spolok, Bosákov, Michala Bosáka a tak ďalej. No veľmi sme chceli získať pre potreby múzea najkrajšiu secesnú budovu v Prešove, ktorou je Bosáková banka. A vôbec príbeh Michala Bosáka je to, čo nás fascinuje a čo ma fascinuje a čo by som sa chcel naďalej venovať, lebo tento človek skutočne z okrúhleho, s dolárom v ruke dokázal neuveriteľné veci v tej Amerike. Podpísal sa na dolárovú bankovku a vlastne sponzoroval kompletné slovenské krajanské hnutie bez nejakých ideologických a chorých nacionalistických nátierov. Hej. Takže na týchto veciach by sme chceli v múzeu pokračovať. A dávnejšie som sa pustil do dejín slobodomurárskej Bratislavy, keďže chcel by som urobiť trilógiu Slobodomurárske Košice, Slobodomurárske Prešov a ešte Slobodomurárskú Bratislavu, ale tá Bratislava to je trošku iný oriešok ako Košice a Prešov z hľadiska slobodomurárstva, takže bude tam potrebný ďalší výskum a možno, že trošku viac času. Takže to sú moje plány do budúcna. Všetkých vás pozývam pozrieť si múzeum vysťahovalectva. Ináč to vysťahovalectvo súvisí aj so slobodomurármi, lebo keď odtekali odtiaľ, tak niektorí vstupovali do lóží aj v Severnej Amerike. Máme takéto lóže v Chicagu predovšetkým, kde ľudia, ktorí síce predtým neboli členmi lóže v Československu alebo v Uhorsku, ale tam zakladali si lóže emigrantské v Amerike. Ďakujem vám pekne, že ste tu boli. Prajem vám veľa zdravia a hlavne zdaru v práci a ja dúfam, že po tomto podcaste vám nikto neprepichne gumy, ale ani mne. Ja si to myslím, že nie. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Ďakujem, všetko dobré.